Tu. No. Dobrý deň, vítame vás v televíznych novinách. Dobrý deň, toto je živý vstup. Nachádzame sa akurát v prírode a dnes si dáme tému o motorkároch, že motorkári väčšinou jazdia bez vodičského a po takých cestách, ktoré vôbec nie sú označené ako normálne colné správy. A pod vplyvom alkoholu. A pod vplyvom alkoholu hlavne, a preto chceme dnes naznačiť na to, že veľa motorkárov jazdí jak šialených bez toho, aby vedeli, že za čo pracujú a že prečo tak vôbec jazdia. Jak budete môcť teraz vidieť. Vidíte? Akože môj názor, úplne môj názor, sú to jedné zdebilizované jedný zdebilizovaný, akože to bude môj osobný názor, akože môžete to aj vypíkať pre mňa za mňa, ale je mi to jedno, akože nech sa kúknú na to rodiče, nech pozerajú televízne, do prasa ich tu sami, čo teraz, Ježiš, dobre, takže končím, dobre. Kúpia motorky, čo má vôbec? Hej, dobre, dostávam signál, hej, že mám končiť, akože, čo, poviem svoj názor a už akože mám končiť, Takže kde sme? Budeme končiť, áno. Budeme končiť, takže toto bol živý vstup, Kristian Glus, televízia Markíza, ďakujem.